16,5 tisíc návštevníkov, čo je v prepočte takmer polovica občanov Komárna, si počas uplynulej sezóny, ktorá trvala 3,5 mesiaca, zašportovali na klzisku Alžbetinho ostrova. Od piatku minulého týždňa mestský zimný štadión opäť otvoril svoje brány. Máme aj sneh, takže môžeme sa aj gulovať. A ako vidíte, ľad je veľmi dobrý, kvalitný. My, keď máme strechu, ktorú nám teraz spravil Ježiško, tak nemáme problémy spraviť kvalitný ľad, aj návštevnosť sa potom na tom odrazí, lebo ľudia sú spokojní. Teplota cez deň bolo 14 stupňov tu na, u nás na štadióne a najvyššia nočná teplota 10 stupňov. A ľad sa spravil, ľudia sú spokojní, takže dúfajme, že sa nám ochladí, aby sme nespotrebovali toľko energie. Klzisko, ktoré začalo svoju 31. sezónu, ponúka okrem korčuľovania pre verejnosť aj rôzne možnosti prenajatia si ľadovej plochy. Keďže v priebehu 3 desaťročí sa žiaľ nepodarilo zastrešiť ľadovú plochu, ďalší program, rôzne podujatia pre verejnosť na ľade, plne závisia od vrtochov počasia. Stupne sa trošku zvýšilo, ale otváracie hodiny sa nemenia, ako boli každý rok, od tej 8. ráno, aby mohli prísť aj školy cez týždeň, do tej 17.30, potom od 18.00 nastupujú hokeje a našťastie každý deň máme obsadené. Všetko záleží od počasia. Žiaľ, to počasie nás ovplyvňuje, lebo krasokorčuliarsky krúžok tu už fungoval a dobre fungoval, lenže príde vám dážď, príde vám sneženie, tak ono, to je ťažko. Stav ľadovej plochy je pravidelne upravovaný. Klzisku sa v lani podarilo získať ďalšiu roľbu, ktorá už síce má svoje rôčky, ale vďaka tomu je jeden stroj vždy k dispozícii, ak sa náhodou ten druhý pokazí. Návštevníkov čakajú v tomto roku zrekonštruované sociálne zariadenia aj sprchy a za mierny poplatok si môžu priamo na mieste požičať aj korčule či dať nabrúsiť svoje vlastné. Dokonca si môžu dovoliť zabudnúť doma aj teplý čaj v termoske. Máme pekný bufet, zväčšili sme bufet, máme tam langoše, gofry, ešte aj myslím palacinky, hot dog, takže všetko je zabezpečené pre návštevníkov, aj horúci čaj, aj varené víno.